Takže pri mikrofóne mám Mira Lelka. Miro dneska súťažil v kategórii do 70 kg. Práve si postupil do finále, čaká ťa finále. Čo teraz vo finále, ako to vidíš? No, budem sa snažiť robiť všetko preto, aby som uspel, alebo urobil čo najlepší výsledok určite. Aké si mal pocity po kvalifikácii? Keďže nás bolo 4 sme boli v tom, takže nič moc, hej, ale neviem, chlapci sú dobrí, takže budem sa snažiť zabojovať. A prvýkrát, pokiaľ sa nemýlim, si na majstrovstvách Slovenska mužov? Ja, áno, pred dvoma týždňami som bol na majstrovstvách juniorov v Hnušti a teraz som prvýkrát na majstrovstvách mužov. Ako si obstal v Hnušti? V Hnušti som skončil tretí. Čiže dneska medzi mužmi minimálne to tretie a viac? Minimálne, ja sa chcem urobiť minimálne ten výsledok, no uvidíme, posnažíme sa, hovorím, chlapci sú dobrí. Čo si robil za tie dva týždne, vlastne ako si upravil stravu, tréningy, čo si vlastne ako si to strávil? Viac menej, ja som dal tvrdšie tréningy, trošku viac opakovaní som pridal a viac sacharidu som ubral, aby tá kvalita, aby tá hĺbka bola lepšia, čo v Hnušti, tak uvidíme. Ja si myslím, že sa mi to aj v podstate trošku podarilo. Mal si problém aj so sťahovaním váhy, alebo si v pohode? Nie, váha nebol problém, ja už som navážil deň vopred, alebo 3 dní pred tým 69, čiže teraz som navážil 68,3, tuším, to nebolo. Ako sa ti zatiaľ páči na Mozolany Classic 3? Výborne, pekná organizácia, sa mi to páči, priestor je tu, super atmosféra. Boli tu už aj profici, neviem, či si mal možnosť vidieť. A čo hovoríš na Flexa Luisa, lebo predpokladám, že on je tvoja výška? No ja som, jak som ich hneď videl, hneď som si dal prvý s nimi fotku, čiže... Ale čudáci sú riadni, tak sa mi to páčilo. Ten Luis má cesto kill teraz, je to veľký chlap. A sú tvoje ambície potom do budúca naberať viac hmoty a ísť tie vyššie kategórie? Neviem, teraz som, z začiatku som rozmýšľal, alebo doteraz som na to prišiel, že asi nie, ja by som ostal v tej 70-ke. Zatiaľ to tak vidím, no uvidíme do budúcna, neviem. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, držím prsty, nech vyjde tá medaľa, aby si bol spokojný. Ďakujem veľmi pekne, majte sa. A ja ďakujem.